Paci, pac, paci, paci, pac. Dúfam, že to dnes nebude také paci, pac na tanieri. Ja som sa dneska prichystal na Niku. Teším sa na zajtra. Dúfam, že Pavla uvidím posledný krát. Stvarili kuchárky v škôlke? Jedlo bolo prichystané ako na infekčnom. Pýtali ste aj duplu, tak asi to nebola až taká zlá nemocničná strava. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.